Tak, čo, všetci tu nám do Pixelu. Dobre, našli sme nejakú života nekompatibilnú planetu. Uvidím, čo tu je. Momentálne ešte neviem. Možno je to tá istá planeta, jak som bol predtým. Len si nepamätám názov. No. Vieš čo, ja pristanem. O, pozri sa, čo tu je. No, takže peaceful, minimal, barren. Čiže táto planéta je nič. Tu nie je také. Aha, čiže presne som trafil túto takúto planetu. Neviem, či sa mi chce teraz to riešiť, zbierať tieto vajcia. Aspoň pár by som mohol. Počkať, to sa robí. Ktoré tlačítko to mám? O, mining beam? Nie. Prečo utekáš? Prečo utekáš? No. Dobre, prepneme zbraň. Termanipulátor. Doplníme palivo. Do každej jednej časti to je vlastne... Toto potrebujeme. A potom potrebujeme toto tu. Dobre, podkopeme to. Dobre, nie je tu diera. Trošku menšiu dieru. Prepneme si na mining beam. A tu by sa ma nemal dotknúť. Dúfam. Takže kľudne si to zoberieme. OK, ešte koľko ich tu je? Tu je ešte jedno. Ďalšie. No. Vyzerá, že všetko máme. Poďme na túto stranu. No, nízka gravitácia. Oh. Teraz na mňa utočí. Aj, prepadlo sa to. Nie, ešte podaril sa. Aj. Dobre, zregenerujeme život. A čo je tu? Aha, to je bežná vec. Snažím sa nájsť tú knižnicu, len momentálne sa mi to nedarí. Skúšal som tie navigačné dáta aktivovať. Len vyzerá, že vlastne v tejto oblasti knižnica asi nie je. A vieš čo, toľko mi stačí, nechce sa mi tu s nimi babrať ešte. Ako viem ich poraziť celkovo, len... Neviem, či sa mi chce s tým babrať. No, kde to zmysel vajce? Vieš čo, poďme preč. Veľa tu nezískam. Jedine môžem sa pozrieť ešte tu, či niečo náhodou nie je. Ty ma neprenásleduj. No, čo tu máme? Nanites. Shield. A iné tu nič nie je. Netrafím. Nič. Ty. Počkaj, ja toto odstránim on.
Dobre, poďme do ďalšej galaxie. Kvôli tomu, že tu som sa pozeral a žiadna planéta tu nie je taká. Toto, čo tu máme, to je vlastne observatórium. My hľadáme knižnicu. Je dosť problém nájsť knižnicu, kvôli tomu, že nemám tie navigačné už dáta, ale môžeme ísť ďalší systém. Ešte stále sa mi nepodarilo zohnať lepší systém. Povedzme, že pôjdeme náhodne tu. Zistujem, či vlastne nájdeme nejaký dvojhviezdny systém a toto je len jedna hviezda. Dobre, poďme skontrolovať planéty. Ešte stále som nevidel toho veľkého červa. Dobre, nezoskenovalo. Vyzerá to tak ako Paradise Radioaktív. Skoro. Takže ty si čo? Planet of Light. Pôjdeme tam, určite, lebo neviem čo to je. A toto je Gamma Inten... Gamma Planet. Koľko tu bolo planet? Dosť blízko sme tohto tu. Dobre, ja sa pozriem. Počkaj, to je medzi Escape. Raz, dva, tri. A ešte jedna planéta. Ešte jedna tu je niekde schovaná. Možno keď sa pohne táto veľká, tak ju zbadám. Nevyzerá. Dobre, poďme na stanicu, kvôli tomu, že chcem zistiť, či sa mi podarí kúpiť tie blbosti. Otázka, nemám tu uložené tieto navigačné dáta, toto potrebujem. Dobre, viem privolať? Áno, viem. Dobre, a od teba si zoberieme toto tu. Aha, to takto nemôžem. Dobre, budem musieť pristať. No, a teraz poďme na to. Takže chceme tieto veci. Ja si to dám k sebe. Máme tu ešte niečo také, Storm Crystal. No pozri sa, toto tu presne hľadám. To je X-ko. Dajme to tu. Activated Indium stále nosím pri sebe. A pozri sa, ja hľadám Indium, som bol vykopať, ale ja tu mám Indium. Tieto blbosti som mohol popredať. Tak sú mi na nič. Dobre, poďme, zvietneme. Sme hovorili, že skúsime White Planet. Len prvá vec, chcem použiť toto, čo som získal. Piráti, vážne? Ešte sú ďaleko. Kde som? Akášom na nich. Dobre, ja som to dal... Tu a tu. Settlement, nič. Dobre, kde máme stanicu? To je moja orientácia na nič. No a pozri sa, jak blízko. Pár sekúnd som tam. Dobre, a tu nakúpime. Dúfam, že sa mi to podarí nájsť. No, takže teraz.
pre istotu prebehneme, či náhodou tu nie je nejaký cestovateľ, od ktorého získame nejaký znak. Dobre, žiadneho nevidím. Môžeme prijať misie, už keď som tu. A vlastne odovzdať misie. Na to som zabudol. Dobre, ďalšie. Ponáhľaj. 65 tisíc. Dobre, ukáž mi misie. Chceme toto. Dobre, niekedy to možno aj urobím. Nic z toho nechcem. Chytiť pirátov. Vieš čo, nechce sa mi. My chceme ísť tu. Najprv vymeníme mapu. Dúfam, že vlastne... Neviem, či je to tá, čo som potreboval. Vymeniť mapy za... Tieto tu. Nice. 20. Dúfam, že som správne dal. Asi hej. Navigačný kryst. Počkaj, navigačné dáta to môžem získať aj tu niekde. To bežne bolo len tak pohodené. Ty si čo? Esko. Počkať. Poďme sa pozrieť, jak to vyzerá. Esko malo kedy chytím. Vlastne Esko asi nemám ani. Veľmi málo toho má. Za koľko? Výmena, ja nechcem vymeniť. Ja chcem kúpiť. Ty si čo? Čo predávaš? Nečítal som. Za 5 miliónov mi dáš koordinát... Nie. Pištoľ, prosím, nejaká dobrá. Ačko. Porovnať. Ja tiež mám ačko. A 24 slotov. Čiže veľmi by som... Počkať. Damage potenciál by som mal viac. A vieš čo, nie. No, toto tu som chcel. Jedno navigačné dáta. Ty nemáš nič. Od teba tiež nič nepotrebujem. A poďme sa pozrieť, čo je s tou loďou. Vieme zmeniť loď? Odísť. Aj tak odišiel, čiže... Aspoň vieme, kde to bol. Dobre, teraz sa pozrime. Zatiaľ máme len jedno toto. Dobre, tu sú tí piráti. Toto je čo? Minor Settlement. Ja chcem zaktivovať ďalšie. Kde to je? Toto tu. Shelter. Shelter mi netreba. Ešte...
Nic sa nestalo. Dobre, takže nič. Poďme na Planet of Light. Môžeme ísť rovno do toho settlement. Bum. Možno nájdeme tú štvrtú planetu. Počkaj, počkaj. Spomaliť. Ty si čo? Ty si tá planéta. Opustená planéta. Nie, my chceme ísť tu. Prečo to nejde? Dobre, paliva máme dosť. Je tu tmy, na to, že je to planéta svetla. No, až teraz to vidno. Pristanem. Viem to zobrať? Vyzerá, že nie. Určite tu musím niečo zobrať. Toto tu malé. No poď. Pick up. Vidím aspoň, ktoré sa dá podvihnúť. Dobre, to potom dáme do svojej base. Ešte jedno. Dobre, kde je naša loď? Toto je príšera? Ha. Dobre. Tak, na dnes to bude všetko a uvidíme sa vce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.